Tento nádherný deň sme zakotvili v dedinke, ktorá sa volá Olden. Tá sa nachádza presne tuto. A keďže ešte včera sme si vychutnávali krásy inej norskej dedinky s názvom Skjolden, kapitán našej lode mal neľahkú úlohu dostať sa najskôr von z jedného fjordu, aby následne vmanévroval túto obrovskú loď cez ďalší fjord až k dedinke, ku ktorej sa hrdo hlási 666 obyvateľov. Do Oldenu sme priplávali práve v deň norského štátneho sviatku. Pre Norov je 17. máj významný deň. V roku 1814 bola v obci Eidsvoll podpísaná ústava. A tak je tento deň známy aj ako deň vlajky. Počas nášho pobytu v Norsku si preto nebolo možné nevšimnúť prítomnosť norských vlajok na každom kroku. Mnohí Nóri trávia skoré ranné hodiny žehlením ľanových košiel a vlajok. Tento deň sa Nóri obliekajú do toho najlepšieho a v prípade, ak niekto vlastní bunat, čo je norský národný kroj, toto je ten správny deň, kedy si ho obliesť. 17. maj sa často nazýva aj Deň detí a deti sa považujú za čestných hostí takýchto prehliadok. Zatiaľ čo mnohé krajiny oslavujú svoju nezávislosť vojenskými prehliadkami, básnik a nositeľ Nobelovej ceny za literatúru iniciatívne zorganizoval detský vláčik. Prvý takýto detský vláčik premával v Osle v roku 1870, ale v tom čase do neho mohli nastúpiť len chlapci. Dievčatá si na svoju prvú jazdu museli počkať bezmála 20 rokov. Deti majú tento významný deň ešte jedno privilégium. Oficiálne môžu zjesť toľko zmrzliny, koľko znesú. Zmrzlinu? A ja som myslela, že to je len ozdoba, to je suvenír. 7 000 korún. Tada! Slovakia! Jupi! Veľmi dôležité miesto. Sú tam záchody. Tam, v tej budke. A ide sa dronovať.
Olden je krásna a idylická dedinka, nachádzajúca sa na brehu Nordfjordu. Olden svojou veľkolepou prírodou a bohatou históriou láka návštevníkov z celého sveta. Je obklopený majestátnymi horami, vodopádmi a ľadovcami. Malebná poloha robí z Oldenu ideálnu destináciu pre milovníkov prírody a outdoorových nadšencov. Môžete sa tu vyviesť jednou z najstrmších lanoviek na svete a užiť si tak fantastický panoramatický výhľad na fjordy a okolité hory. Alebo spoznávať prírodu zblízka počas výletov po vlastných či na kajaku. Alebo ak ste tu len na kratučku chvíľku a nemáte čas na turistiku, alebo ste proste len leniví a vo vašej batožine sa nájde nejaké to miestečko, zajdite sa pozrieť do ktoréhokoľvek obchodu so suvenírmi. A to nie len v Oldene. Neviem, či som niekedy videla krajšie suveníry ako práve v Nórsku. Jasné, že je to len otázka vkusu, ale skúste porovnať klasické prímorské suveníry, povedzme od niekiaľ z Grécka či Španielska s tými, čo ponúka Nórsko. Nemôže tam parkovať auto a parkuje tam auto. Nedáva zmysel. Ideme presne za ručičky. Tak presne tak, ako on je veľký, maličko. Veľký? Malička. Nasledujúci deň, a teda 18. mája, je dňom ďalšieho štátneho sviatku. Na nebo vstúpenie Pána sa slávi vo štvrtok, 40 dní po veľkonočnej nedeli. V máji 2012 bola síce Nórska ústava zmenená tak, aby bola cirkev oddelená od štátu, ale kresťanské sviatky sú stále silné a odrážajú sa v nórskych zákonoch o pracovnom čase. Len tak pre zaujímavosť, v Nórsku počas štátnych sviatkov nie je dovolené robiť zbytočný hluk, napríklad sa nesmie používať príklepová vrtačka alebo kosačka či krovinorez. Len 15 minút chôdze od prístavu sme našli tento kostolík. Najstaršie historické záznamy o tomto kostole pochádzajú z roku 1308, no kostol v tom čase nebol nový. Postavený bol pravdepodobne ešte v 13. storočí. V roku 1723 ho kúpil istý Peder Pederson Tonning na norskej cirkevnej aukcii, ktorá bola zriadená, aby mohol kráľ splatiť dlhy z Veľkej severskej vojny. O 23 rokov kostol zbúral a na rovnakom mieste postavil nový. 11 rokov na to silná búrka kostol zničila a za ďalšie 2 roky bola postavená nová budova v tvare gréckeho kríža. Každé z ramien kríža meria približne 6x6 metrov a v strede je štvorec s rozmermi 6x6 metrov. V prvej polovici minulého storočia sa rozhodovalo, čo s týmto kostolom. Nakoniec bolo rozhodnuté, že bude slúžiť ako múzeum a tak 11 minút chôdze na juh v roku 1934 postavili nový kostol.
Starý kostol teda zostal otvorený pre nás turistov a okrem náboženských obrazov a sôch tu nájdeme aj Svätú Bibliu z obdobia vlády dánskeho kráľa Christiana III. Sa ideš previesť? Má dva budíky. Na teplotu oleja a na teplotu vody. Tachometr nepotrebuje, s tým rýchlosť neprekročíš. To čo si? Dronning